Začať sa zaujímať o osobný rozvoj, to je podobné ako skúmať starobylé mesto. Mesto, ktoré je plné tajomných zákutí, neprebádaných uličiek, námestí, ktoré nikto nikdy ešte neobjavil, rovnako aj turistických atrakcií, kde prúdia davy turistov. Chcem tým povedať, že osobný rozvoj je neuveriteľne široká téma, v poslednej dobe veľmi populárna. V tomto videu by som sa chcel zamerať na také tri kľúčové elementy, ktoré vám pomôžu v osobnom rozvoji, nech už si pod tým predstavíte čokoľvek. Vítajte na videokanáli osobného a profesného rastu. Vítajte na mieste, o ktorom pevne verím, že vás nejakým spôsobom posunie dopredu, či už v tej osobnej alebo profesnej oblasti. Vítajte na mieste, kde sa venujem témam od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Tak ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska by som sa s vami chcel zamyslieť nad osobným rozvojom. Ako som povedal, téma toho osobného rozvoja všeobecne je naozaj veľmi, veľmi široká a záleží na tom, ako k tomu budete pristupovať. No naozaj, skutočne osobný rozvoj môže byť mesto, ktoré je neprebádané, ktoré je veľké, kde sa môžete poľahky stratiť. Je dobré mať nejaké záchytné body, ktoré vám pomôžu práve v tých okamžikoch, kedy si položíte otázku, čo vlastne pre mňa osobný rozvoj znamená, akým spôsobom by som ho mohol uchopiť a ktorým smerom by som sa mal uberať. A ako takú pomocnú metaforu si zoberieme na pomoc lekára, alebo lekárnicu, alebo stanovenie liečby. Dobre, takže poďme na to. Pokiaľ naozaj uvažujete seriózne nad osobným rozvojom, vychádzame z nejakého základného predpokladu, že je to niečo, čo sa týka vás, vášho psychického, vnútorného stavu, alebo pozície, statusu, alebo niečoho vonkajšieho, či už je to vaše telo, váš fyzický stav, kondička napríklad, alebo elementy, ktoré vás obklopujú, napríklad práca, vzťahy, rodina a tak ďalej. Čo s tou metaforou toho lekára, za ktorým prichádzate s nejakou chorobou? Čo robí lekár, keď za ním prídete prvýkrát? Niečo vás bolí, nie je vám dobré, necítite sa dobré, je vám zlé, bolí vás hlava, niečo. Prvý krok, ktorý každý dobrý lekár bude robiť, je diagnostika. Určenie toho, čo vás bolí, čo vám vlastne je. Na tej úrovni toho osobného rozvoja tá diagnostika môže spočívať v takých dvoch základných veciach. Prvá vec je nejaká vaša vlastná sebareflexia. Tá je veľmi dôležitá a bez tej sa v osobnom rozvoji, nech už si pod tým predstavíte čokoľvek, jednoducho nepohnete ďalej. Sebareflexia to je to, kedy začínate nad sebou rozmýšľať. Niekedy je to rozmýšľanie také veľmi intuitívne, ktoré môže mať podobu toho, že niečo nie je v poriadku, s niečím nie ste spokojní, je to taká neadresná, nekonkrétna nespokojnosť, ale neviete úplne presne, čo to je. Alebo to môže byť nespokojnosť, ktorá je veľmi konkrétna, veľmi adresná. Viete veľmi dobre, čo nie je v poriadku, čo vám napríklad nerobí dobre, viete veľmi dobre, čo by ste mali robiť a nerobíte to, alebo viete veľmi dobre, čo nerobíte a mali by ste to robiť. Takže tá diagnostika u toho lekára má svoj protipol v sebareflexii alebo v takom múdrom uvážení, to sú slová, ktoré použili inak Buddha v Abhidhame, takom múdrom uvážení, kedy začínate uvažovať nad sebou a nad tým, ktorým smerom by ste sa chceli posunúť, ktorým smerom by ste ten osobný rozvoj mohli uchopiť. Bez toho, aby tam bola tá diagnostika, tak vlastne nebudete vedieť, na čo sa máte zamerať. A ešte taká dôležitá vec, ktorá s tým súvisí, je, že aj ten lekár sa samozrejme na jednej strane sa snaží určiť nejakú celkovú diagnózu a tá diagnóza môže pozostávať z mnohých symptómov alebo prejavov. Keď máte napríklad chrípku, tak prejavmi tej chrípky je únava, bolesti kĺbov, teplota, bolesti hlavy a tak ďalej.
Lekár vám nebude dávať liek na každý z týchto jednotlivých symptómov. Bude sa snažiť určiť nejaký liek, ktorý podľa možností pokrýva všetky tie symptómy, ktoré sa týkajú danej choroby. Táto metafora trošku pri tom osobnom rozvoji pokulháva, pretože keď vy identifikujete nejakú oblasť alebo nejaký smer, priestor, kde sa chcete rozvíjať a identifikujete druhý, tretí alebo štvrtú oblasť toho osobného rozvoja, tak s najväčšou pravdepodobnosťou nebudete pracovať s nejakým jedným riešením, s nejakým jedným nástrojom, ktorý vám pomôže vyriešiť všetky tie symptómy, tie bolačky v danej oblasti. Povedzme si veľmi jednoduchý príklad. Povedzme, že máte dve oblasti, ktoré vychádzajú z vašej sebareflexie a o ktorých vám takto vaše vnútro hovorí, že toto by asi bolo niečo, čomu by bolo dobré sa venovať. Zoberme napríklad zdravotný stav. Napríklad ste pomerne často chorí v jesenných a zimných obdobiach, máte slabú kondičku, nevládzete a teda pravdepodobne budete musieť začať alebo prísť nejakou liečbou. Na druhú stranu máte ešte inú oblasť toho osobného rozvoja, čo môžu byť napríklad vzťahy. V tých vzťahoch budete pravdepodobne potrebovať nejaký iný nástroj. Napríklad v tom zdravotnom, v tej zdravotnej sfére si zvolíte povedzme striedme stravovanie alebo otužovanie. A s najväčšou pravdepodobnosťou tieto dva lieky nebudú fungovať v tých vzťahoch. Tam budete pravdepodobne musieť začať s nejakými inými nástrojmi, napríklad viac sa stretávať, komunikovať otvorene a tak ďalej. Takže máme nejakú diagnostiku, ktorá vychádza jednak z tej sebareflexie, ktorá môže byť taká tá podprahová, intuitívna, alebo to môže byť jasné uváženie, jasné uvedomenie. Môžem k tomu pristupovať aj veľmi metodicky v rámci nejakého časového obdobia, alebo povedzme, mám narodeniny, prešiel som nejakým životným obdobím. Sú to také tie okamihy, kedy sa zamýšľame nad sebou. Ďalším veľmi dôležitým zdrojom, ktorý vám môže práve pomôcť pri tej diagnostike tej oblasti, je hlas okolia. Ono je to také trošku, my nie vždy úplne dobre prijímame to, čo nám okolie hovorí, ako okolie na nás nazerá, akým spôsobom nám dáva nejakú spätnú väzbu. Ale keď máme tú sebareflexiu a keď opakovane dostávame nejaký feedback z toho vonkajšieho sveta, že niečo nie je v poriadku, že sme napríklad nedochvíľní, alebo že by sme mali niečo robiť so svojou postavou, alebo že sme podráždení a tak ďalej, tak je dobré zobrať to tiež do úvahy. Takže toto je vlastne to, čo sa týka tej prvej fázy tej diagnostiky. Potom, keď máme nejakú diagnostiku, tak lekár začne určovať, aký liek je vhodný na ten, ktorý symptom. Trošku som to naznačil už v tej prvej fáze. V tejto druhej fáze začíname rozmýšľať nad tým, že aké prostriedky, aké nástroje použijeme na to, aby sme tie dané negatívne symptómy v tej oblasti, kedy sa nám nedarí, kde sa chceme rozvíjať, čo tam vlastne by sme chceli použiť. A teraz zase, môže to mať niekoľko fóriem. Môže to byť skutočne čisto lotéria, že skúšame, čo nám príde pod ruku. Môže to byť hlas toho okolia, že sa pýtame ľudí, čo na tom povieš, čo si o tom myslíš, čo by si ty mi doporučil a tak ďalej. Lebo verte tomu alebo nie, to, čím si my prechádzame, tak vo mnohých prípadoch už si tým niekto prešiel a úspešne tou situáciou, tým stavom, v ktorom sa nachádzame a našiel riešenie. Alebo možno naopak ho nenašiel a vtedy je dobré mať ten hlas toho druhého, ktorý nám povie, počúvaj, toto nerob, toto nefunguje, toto naopak rob a tak ďalej. Takže intuícia, takéto povrchné bádanie, hlas toho druhého, alebo náš prieskum. Naozaj, zase je to ten rozdiel medzi tým, kedy osobný rozvoj uchopujete veľmi tak intuitívne, že niečo není OK a asi by sa niečo, ale neviem čo, malo robiť. Alebo to uchopujete veľmi metodicky, veľmi konkrétne, veľmi pragmaticky a idete veľmi dôsledne po tých symptómoch, po tých príznakoch, potom po tých liečebných procedúrach,
a skúšate to metodicky. Je to naozaj, je tam nejaký postup. Ideálne je, keď z toho procesu, to znamená, že od začiatku až do konca, keď by sme mohli povedať, že je to nejaká jednotka osobného rastu. Tá jednotka osobného rastu, to som si teraz vymyslel, pojem, môže byť niečo, kedy povedzme v januári sa nachádzate v stave A, po troch mesiacoch sa dostanete do želaného stavu B v rámci tej určenej diagnostiky toho, čo nefunguje a tak ďalej. A zvolili ste k tomu nejaké konkrétne postupy, nástroje a tak ďalej. Veľmi pekne nejak tento metodický princíp, ktorý mne osobne veľmi sympaticky s tým pracuje, Tim Ferriss. Takže máme tu nejakú diagnostiku, máme tu nejaký návrh liečebných postupov. To sú tie konkrétne kroky, ktoré potrebujete v danej oblasti toho osobného rozvoja aplikovať. Nikdy neriešte celý osobný rozvoj. To neuchopíte. Ťažko si vôbec pod tým niečo predstaviť. V tom okamžiku, kedy sa vás niekto opýta, čo to pre teba znamená osobný rozvoj, alebo čo to pre teba znamená posúvať sa v osobnom rozvoji a vy poviete, pre mňa to znamená, že budem mať viac peňazí. Vtedy to máte presne uchopené. To je tá kategória, to je tá úvodzovka choroba, ktorá sa prejavuje nejakými symptómami. To znamená, že nemáte napríklad dostatok finančných prostriedkov, pred výplatou hlboko do peňaženky a tak ďalej. Vyberajte si vždy jednu oblasť na dané konkrétne obdobie. Veľmi veľa ľudí je sklamaných alebo nevie pracovať s osobným rozvojom, pretože to nemajú rozklúčované na nejaké drobné, stráviteľnejšie prvky, ktoré by im pomohli v tom, aby sa posúvali dopredu. A toto je niečo, čo jednoducho musíte urobiť. Inak vás to pochová a nedostanete sa nikam. Takže máme diagnostiku, máme určenie nejakých konkrétnych krokov. A je veľmi dôležité, aby tie kroky boli reálne. To, čo vás posúva, je to, čo existuje. To je to, čo je vidieť, to je to, čo robíte s rukami, niekam idete, niekomu telefonujete, niečo si prečítate. Už sa to neodohráva veľmi v hlave. Na to je tá prvá fáza, respektíve ten prechod medzi tou prvou a druhou fázou, medzi tou diagnostikou a hľadaním nejakého lieku, kedy rozmýšľate nad tým, dobre, tuto ma niečo bolí a tuná je liek alebo tuná je riešenie, ktoré môžem použiť. A to riešenie teda znamená, že v prípade teda toho medicínskeho príkladu, že idete do lekárne, kúpite liek a užijete ho. V prípade toho osobného rozvoja je to o tom, že rovnako ako ten liek užijete, tak aj ten nástroj alebo ten postup, ten proces realizujete. Začnete napríklad športovať, alebo sa začnete viac stretávať s rodinou, alebo začnete menej jesť, menej piť, čokoľvek. To je to reálne. No a tretia fáza, blížime sa k záveru, tretia fáza je vyhodnotenie. Po týždni vám lekár povie, prídite sa ukázať a zistíme, či liečba, ktorú sme indikovali v tomto prípade, či bola efektívna a splnila to, čo sme chceli. A teda odstránila tie symptómy. Bolesť hlavy, bolesť kĺbov, zápal vrdla a tak ďalej. A pokiaľ tá liečba bola dobre určená, teda lekár správne určil diagnózu a na základe tej správnej diagnózy určil vhodné lieky, no tak o týždeň už nám v podstate nič nie je. Ak to nefunguje, ak o týždeň prídeme a furt to nie je v poriadku, tak mohli nastať dve situácie. Prvá, zle určená diagnóza, lekár nesprávne identifikoval, čo nám je, v prípade toho osobného rastu nesprávne sme uchytili to, čo sa vlastne nám deje, s čím nie sme spokojní. Druhá, lekár nesprávne určil liek. Logicky, pokiaľ nesprávne na začiatku určí diagnózu, tak aj ten následný liek, ktorý dáva, tak je nesprávny. To znamená, že aj keď my nesprávne určíme, že čo s nami vlastne nie je v poriadku a zvolíme postup na to, no tak to nebude fungovať, pretože sme nesprávne, ako ja rád s obľubou hovorím, nesprávne sme zapli prvý gombík na kabáte. Ak ten zle zapnete, tak jedno ako šikovne, zručne, rýchlo to zapínate, jednoducho to bude zle, lebo na začiatku to bolo nesprávne. Takže tá tretia fáza je o nejaké, opäť o reflexii, o vyhodnotení,
toho, či to bolo správne, či to zafungovalo, alebo to nezafungovalo. Ak to zafungovalo, tak máte nejaký konkrétny postup, proces, ktorý ste aplikovali na danú diagnózu, je funkčný, je dobre urobiť si nejakú možno poznámku k tomu, urobiť nejaký denníkový záznam. Skrátka dobre, je to nejaké know-how, ktoré máte, je vaše vlastné a bola by veľká škoda, keby ste ho stratili. Ja si opäť pomôžem príkladom z Tima Ferrisa, ktorý myslím, že to bolo, neviem či v 4-hodinovom týždni, alebo v nástrojoch Titánov, hovoril, že keď sa ocitol v nejakej životnej situácii, kde potreboval niečo zmeniť, on si priebežne robil také denníkové záznamy. Zapisoval si, čo robil, kde bol, ako sa stravoval, ako cvičil a tak ďalej. Vedel napríklad, že keď chce schudnúť, tak vedel, že tento proces už niekedy v minulosti vo svojom živote s úspechom aplikoval, alebo s neúspechom. To znamená, že išiel do tých svojich denníkových záznamov, on ich hovoril, že ich má teda veľmi, veľmi veľa za x rokov svojho života, a pozeral sa na ten dátum, na ten deň, kedy vlastne teda, alebo na to obdobie, kedy potreboval schudnúť, a videl tam tie kroky, ktoré on urobil a ktoré ho viedli k tomu výsledku. To znamená, že už jednoducho ich replikoval. Jasne, nemusí to byť úplne dokonalé, lebo však za roky sa človek mení a môže sa mu meniť v tomto konkrétnom prípade metabolizmus a tak ďalej, ale v tomto konkrétnom príklade to zafungovalo. Čiže vraciam sa k tomu, že keď máte nejaký, vytvorili ste nejaký konkrétny postup, ktorý vám funguje, tak je dobré si ho niekde poznačiť. Ja to často robím nie v takomto osobnom, ale skôr v technickom, kedy mám nejaký proces, ktorý musím realizovať a viem, že ho budem povedzme o pol roka alebo rok potrebovať, urobím si k tomu nejaké poznámky. Už som si tú cestičku raz prešlapal a ten proces tam mám zaznamenaný, vrátim sa k nemu, idem podľa neho, lebo keby som ho nemal, tak musím znovu prácne hľadať na internete, čítať články, pozerať YouTube videá, aby som sa dostal k tomu, čo vlastne potrebujem. V tom osobnom to môže byť rovnako užitočné. Tam to nerobím, lebo väčšina tých zmenových procesov má formu nejakého návyku a ten návyk viem, ako funguje. Inak to je celkom zaujímavá téma, budeme o tom hovoriť niekedy v budúcnosti. Návyky a ako ich budovať. Takže keď chcete zvýšiť šance na váš osobný rozvoj, nech už si za tým predstavíte čokoľvek, skúste k tomu pristupovať z hľadiska týchto troch elementov. Tých pohľadov môže byť veľmi veľa, ale tieto tri elementy je jeden z možných pohľadov. Pozrite sa na svoj osobný rozvoj ako na priestor, kde môžete niečo vylepšiť. Nechcem povedať, že pozrite sa na svoj osobný rozvoj ako na chorobu, ktorú treba liečiť, pretože to by nebolo úplne šťastné. Skôr na priestor, ktorý môžete vylepšovať. Áno, máte napríklad, poviem príklad, potrebujete trošku energie, tak si dáte kávu. Káva nie je v pravom slova zmysle liek, ale urobí vám dobre, nabustuje vás, dodá vám energiu a tak ďalej. Takže prvý krok, pozrite sa na ten svoj osobný rozvoj ako na miesto, kde hľadáte priestor pre rozvoj. Kde sa rozvíjať? Zoberte jednu oblasť. Identifikujte v druhom kroku, ktoré postupy, princípy, odporúčania, procesy pre danú oblasť by mohli byť efektívne. To nebudete nikdy vedieť dopredu, tam pracujete len s pravdepodobnosťou, ale ak to správne odhadnete, ak idete podľa osvedčených postupov, tak je veľká šanca, že to trafíte. Tretí krok, vyhodnoťte to. Dajte si nejaké konkrétne časové obdobie, keď jednoducho potrebujete, alebo by ste mali ten proces vyhodnotiť. Môže to byť týždeň, môže to byť mesiac, môže to byť kvartál. Čím je to náročnejšie, čím je to hlbšie, čím je to rozsiahlejšie, tak budete potrebovať väčší časový úsek. Robte si možno popri tom nejaké poznámky, zaznamenávajte prechodné úspechy, prechodné pády, aby ste mali nejaké dáta v prípade, že sa k tomu chcete vrátiť a budete to vyhodnocovať, pretože potom mesiaci, týždni, mesiaci, kvartály sa k tomu vrátite. A ak to nefungovalo, tak je dobre identifikovať, kvôli čomu to nefungovalo, aby ste neopakovali rovnaké chyby. Takže, no a to je asi
k tomu osobnému rozvoju jeden z možných pohľadov, ako ho môžete uchopiť. A aby som nezabudol na obligátnu otázku dňa, pracujete so svojím osobným rozvojom nejakým spôsobom, to je jedno akým, či už metodicky, intuitívne, uchopujete svoj osobný rozvoj ako oblasť, ako priestor, kde niečo robíte, alebo nechávate to plávať a nechávate ten osobný rozvoj seba, sebe samému, nech sa to nejakým spôsobom deje mimo vás. Nezabudnite mi samozrejme napísať či už do komentárov dole, alebo na kartu prieskumov hore. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja dúfam, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite sa prihlásiť, nezabudnite video lajkovať alebo zdieľať, aby sa dostalo čo najväčšiemu počtu ľudí. Pokiaľ vás zaujímajú veci týkajúce osobného profesného rastu, nezabudnite takisto navštíviť moju webovú stránku martinprodaje.sk. V tomto okamžiku je to z mojej strany všetko a vidíme sa opäť o týždeň pri ďalšom videu.